poďme to ďalej. Do tejto časti a ešte nás za nás
Sebastian poem Milana Adamčiaka vznikla v roku 1969 a nachádza sa v nej aj inštrukcia krčiť papier, naťahovanie papierových hárkov. O 3 roky neskôr napísal dvojstranovú strojopisnú poému Stratený človek, ktorá sa začína týmito slovami. Jedného dňa som zrazu zbadal, ako sa pomaly strácam. Nebolo to spočiatku na mne vidieť, ani počuť, nedalo sa to ani nahmatať. Vypadal som celkom normálne ako hocikto iný. Každé ráno som sa zobudil, vstal som alebo nevstal. To si presne nepamätám. Napriek tomu som žil a je to dokázateľné a som ochotný za to i bojovať. Expozícia Model Múzeum súčasného umenia sa dnes mení na scénu a súčasné umenie si v ňom môžeme predstaviť tekutej, dynamickej a veľmi blízko sa prihovárajúcej podobe. Často ho považujeme za samozrejmý, za niečo, čo každý pozná a vie zaradiť. Jeho hranice sú však pohyblivé. Súčasné umenie je kultúrnym fenoménom, ktoré nadväzuje na minulé epochy, ako je moderné umenie, ale prekračuje národné, teritoriálne aj mediálne hranice. Kým moderné umenie sa lineárne zaradilo za predchádzajúce epochy, súčasné umenie je skôr kvalitatívnou kategóriou. Je to umenie, ktoré tvoria súčasní umelci a umelkyne. Niektoré osobnosti a ich tvorivé činy sú však svojím vplyvom a významom súčasné aj mnoho rokov po svojom prvom vystúpení. Termín súčasné umenie používajú múzea na označenie vlastnej relevantnosti v umeleckom svete. Byť súčasný dnes okrem iného znamená mať víziu, reagovať na aktuálne udalosti a trendy. Inštitúcia zbierky namiesto predkladania veľkých príbehov dejín umenia interpretujú skôr našu bezprostrednú žitú, lokálnu aj globálnu skúsenosť. Súčasné umenie teda už nemá čo nahradiť. Tento pojem by mohol znamenať aj umenie nadčasové, ktoré už nepodlieha logike dejinného vývoja. Múzea súčasného umenia sú priestory rozmanitosti. Náš model Múzea súčasného umenia je priestorom pre diela rozličných vyjadrení umelcov, umelkyň a umeleckých skupín. Je priestorom, v ktorom tento nadnárodný fenomén, obohacujúci kultúru o nové jedinečné pohľady na informácie, myšlienky, témy, obrazy a výzvy nášho súčasného sveta čítame výhradne, subjektívne cez svoje vlastné skúsenosti.
byť vnútri aj vonku, byť tým aj byť niekým iným, stávať sa niečím ďalším, byť neustále v pohybe, v tekutosti. Anča Dalčíková vyjadruje ideu mentálneho tela svojim pohybom, svojou podobou. Po fotografii sa stáva a zároveň prestáva byť tým, čím bola doteraz. Hovorí, máme svoje vnútorné kino, máme obrazy, ktoré si vieme vyvolať. My vlastne vyvolávame. Sme v tmavej komore, kde vyvolávame obrazy. A potom ten akt snímania. Uvedomovala som si to, keď som fotila v uliciach v Mostre. Impuls bol dokumentačný. Zachytiť miznúce. A znamenal pre mňa nielen nejakú moc, ale aj to, že vystupujem sama zo seba a z uzavretosti vlastného tela. Vytváram vlastné vizuály sveta a je pre mňa dôležitá práve tá vzťahovosť medzi mnou, ja a aparátom. Zase ja, ale už iné ja. A toto vystúpenie zo seba, táto oscilácia mi nejakým spôsobom vyhovujú. Ide o priepustnosť vnútra a vonkajška, ktoré je pre mňa oslobodzujúcim poznaním. Je oslobodzujúce vedieť, že nie som nukleus, ktorý je iba v sebe uzavretý a ktorý musí nejakým nezmyselným spôsobom existovať. Táto participácia, priepustnosť a priechodnosť medzi mnou a svetom je úplne oslobodzujúca. V roku 1962 sa konala prvá samostatná výstava Andyho Warhola vo Ferus Gallery v Los Angeles. Pozostávala z 32 Campbellových polievok ako malieb a boli to polievky rôznych chutíc. Boli vystavené v rade na stene opreté na polici ako v obchodnom redáli. Dovtedy sa Warhol venoval skôr denníkovej tvorbe, dizajnerskej, ilustrátorskej práci. Začala vtedy fungovať však aj jeho zóna slobody, The Factory. Warhol dostal výborné umelecké vzdelanie na Carnegie Tech v Pittsburghu, kam dochádzali aj pedagógovia z Black Mountain College. Korene Andyho Warhola, ako vieme, siahajú až na východné Slovensko. Preslávil sa najmä privlastňovaním si známych obrazov zo spotrebnej kultúry a z mass médií, fotografií, celebrít, bulvárnych správ, komiksov. V tomto prípade aj polievky v plechovke, ktorú vyrábala Campbell Seed Company,
A Warhol tu napodobňoval aj jazyk reklamy starostlivým reprodukovaním rovnakého obrazu na každom jednotlivom plátne či grafickom liste. Neskôr povedal, že ju pil každý deň. Každý deň som mal ten istý obed. Hádam 20 rokov. Stále to isté dokola. Je tu však aj iný aspekt. Z denníku Andyho Warhola čítame. Jeden kritik ma nazval nothingness himself, ničotou samotnou, a to vôbec nepomohlo môjmu zmyslu pre bytie. Ale potom som si uvedomil, že existencia samotná nie je ničím a začal som sa cítiť lepšie. Ale stále som posadnutý myšlienkou pozerať sa do zrkadla a vidieť nikoho, nič. Do denníka, ktorý vyšiel v knižke The Philosophy of Andy Warhol v 75. roku, si napísal: Priestor je jeden priestor a myšlienka je jediná myšlienka, lenže moja myseľ rozdeľuje svoje priestory na ďalšie priestory a myšlienky na ďalšie myšlienky. Ako veľký bytový dom. Občas ale myslím na jediný priestor a jedinú myšlienku, hoci zvyčajne nemyslím. Zvyčajne myslím na svoj bytový dom. Vaša myseľ vytvára z priestorov priestory. Je to veľa tvrdej práce, veľa ťažkých, náročných priestorov. S pribúdajúcim vekom pribúdajú priestory, pribúdajú priehradky. A viac vecí, ktoré sa musí do priehradiek umiestniť. Myslím si, že byť skutočne bohatý znamená mať jeden priestor. Jeden veľký prázdny priestor.
sám bokom, vodná hudba, skladba pre 3 sláčikové nástroje a xylofóny. 20. storočie, doba vrcholnej technizácie a neustále sa zvyšujúceho životného tempa, čím ďalej, tým menej skýta jedincový časový priestor na to, aby si mohol urobiť osobné voľno. Dostatočne dlhé napríklad na vypočutie barokovej skladby a mohol sa jej oddať. Zvyšovaním tempa životného zvyšuje sa zákonite aj frekvencia prijatia a odreagovania sa od počutého a videného. Neznamená to však, že moderné, lepšie povedané nové umenie akéhokoľvek druhu sa tým, že mu je súdené byť dynamickejším, stáva zároveň aj povrchným. Obmieniajú sa len technika alebo spôsob realizácie. Tiež dôležitým komponentom sa stáva prostredie realizácie. V dobách minulých bývalo zvykom vytvárať skladby pre určité udalosti a rôzne prostredie. Vychádzajúc z nápadu Georga Friedricha Händla, ktorý k slávnostiam na vode napísal preslávenú vodnú hudbu, rozhodli sme sa vytvoriť jej súčasnú analógiu a včleniť ju do jej adekvátneho prostredia. Realizácia našej vodnej hudby nevyužíva kompletný hudobný materiál jej predlohy, ale stáva sa novým, samostatným celkom, v rámci ktorého zaznievajú i niektoré motívy predlohy. Ťažiskom je predovšetkým spôsob interpretácie a využitie tvorčej potencie jednotlivých interpretov v rámci grafického notového záznamu. Zámer skladby je podsta skladateľovi. Všetky odlišnosti voči pôvodnej skladbe však treba chápať ako využitie rozumových aj technických vymožeností súčasnej doby. Skladba je interpretovaná nad, pod vodou a predpokladá spoluprácu publika. Po odohraní v hale bazéna sa interpreti ponoria aj s nástrojmi na dne bazéna, kde v hre pokračujú. Publikum sa môže voľne ponárať za hráčmi a hrať na xylofóny uložené na dne. Vstup v plavkách. Milan Adamčiak, Jozef Verhalo a Robert Cipula. Dozvedeli sa o tom, prišli do Prešova na moju prednášku. Teória antropického princípu měla oficiálnym štruktúram dosť idealistický, lebo je v jadre bol kvázi božský počiatok a preto bola oficiálne kritizovaná aj v Sovietskom zväze a teda aj v celom východnom bloku. Myslím si, že niečo hovorí o tej dobe fakt, že výtvarník prednášal vedcom o novej kozmologickej teórii. S touto teóriou nerobili, ale zaujímalo ich to. Astronómovia sa u nás venovali skôr výskumu, pozorovaniu a meraniu. Pre mňa bola kozmológia veda, ktorá sa pýtala jednoduchú vec. Prečo je tu človek? Snažila sa pomenovať, čo všetko sa muselo stať, aby vzniklo ľudstvo, aby si nejaká hmota začala sama seba uvedomovať. To bolo pre mňa zaujímavé. Ale pre tých praktických astronómov to zase tak dôležité pre ich prácu nebolo. V poslednej fáze tvorby Stanafilka sa objavilo väčšie zaujatie piatou dimenziou v jeho kozmologickom systéme individuálnej mytológii, ktorú stvoril
to bola sféra ontológie a bola to biela, citujem Filka, 5. dimenzia, posmrtnosť, absolútno, nebo, biela čakra, transcendencia, epistemologická ontológia, metafyzika, večné svetlo, nadčasový spirit, čistota, nepoškvrnenosť, nevinnosť, spravodlivosť, objektívnosť, víťazstvo ducha, svetlo, mier, spektrum farieb, striebro, extáza, premeny, veľkoleposť, nádhery vnútornej etiky. Okolo roku 1995 vytvoril Filko koncept pozvánku Hapsoc 5, nadväzujúci na predošlé konceptuálne diela z cyklu alebo zo série Hapsoc, ktorá tvarovo vychádza z podoby mandaly a kríža. Je to pozvánka do reinkarnácie. Doslova sa tam píše: všetkých vás srdečne pozývame do reinkarnácie, Q znovuzrodenia. Znovuzrodenie, nový život, nová kapitola sú prítomné aj ako obrys a odtlačnosť tela. Eva Kmentová odtlačila vlastné telo v embryonálnej polohe do kozmického vajca a keď sa z toho sadrového vajca postavila, bola z nej Eva Nová, ktorá začala budovať svoj samostatný kariérny aj osobný život. Bez prázdnoty nie je priestoru pre predstavivosť a tvorivosť. Preto všetko, čo by sa mohlo zmeniť, vyvinúť doraz. Práve zóny prázdna sú výzvou pre spoločnosť, ktorá sa snaží vyplniť každý okamih, každé miesto a každé ticho. Chce sa vyhnúť možnosti tvorivej prázdnoty, umožňujúcej vznik nových myšlienok a riešení. Pre nás prázdnota nie je nedostatkom a stratou,
chýbajúce tvary odhalujú v umeleckých dielach celkom nové pohľady. Vo svojej neistote, nestálosti, nedefinovanosti môžu byť sebavedomejšie ako tradiční predchodcovia. Puchlinami do prázdno a do ticha sa tak skúšame preškriabať výpovediam umelcov a umelky, teda k ich jadrám. Milan Grigár skúmal efemérne vzťahové aspekty umeleckej tvorby v možnostiach intermediálnych vykročení, oscilácie medzi technikami kresby, performancie, zvuku. Jeho akustické kresby z polovice 60. rokov 20. storočia už znamenali kľúčový prechod od statických médií celkom performatívnym vyjadreniam orientovaným na proces. Tieto diela vystihujú gestá, rytmy a časové dimenzie aktu kreslenia, pričom zvuk sa stáva ich neoddeliteľným aspektom. Grigárov dôraz na vzájomné pôsobenie vizuálneho a zvukového v rôznych podobách počas 10 ročí, keď tvoril, urobil jeho umenie hlboko zážitkovým. Na pohľad nenápadných partitúrach rozširoval svoje skúmanie zvuku ako priestoru a využívajú geometrické farby, tvary, jemné posuny významu a samozrejme netradičné notácie na vyvolanie sluchových interpretácií a rôznych asociácií. Sú pokusmi pretaviť priestorové vzťahy do zvukovej krajiny. Majú plynulú a otvorenú povahu, pretože sú o slobode. O slobode jednotlivca a aj o slobode umenia. Milan Grigár, lineárne partitúry, Dorota Matejová, Od tlačky do ticha.